Ahoj Izabel, čo si tu tak sama pospevuješ? Môžem sa pridať? Ahoj Andre, no vieš, je to predsa zakázané. To predsa nevadí, nie? Ďakujem, zdvihla si mi náladu. Nechceš ísť k nám? Môžem ti ukázať novú knihu, čo som napísal. Rada by som, ale musím ísť domov. Otec má nejaký problém. Možno zajtra. Ahoj. Počkať, vážne nechceš? Mám tam práve upečený chlieb a vdolky. Nie, ďakujem. Už vážne musím ísť. Ahoj, Andre. Ahoj. Čo mám robiť, aby som sa jej zapáčil? Musím sa jej nejak zapáčiť. Čo keď jej napíšem báseň? To nie je zlý nápad. Ale čo keď... Nie, schop sa. Bež a napíš, čo k nej cítiš. Ako deň, keď som ťa zrel. Je to láska, hneď som srdce rozprestrel. Si pre mňa kvet, krása z teba len klíči. Si ako more, ktoré sa vlní a krásnych rýb je plný. Nikoho krásnejšieho som nevidel ako teba, milovaná Izabel. Fúha. To je pekné. Čo keď... Nie, dobre, nechám to tak. No nič, asi sa pôjdem najesť a potom sa vyspím. Dobrú noc, Bianý mi Izabel. Je krásne ráno, skúsim Izabel prekvapiť. No... Ako jej to predám? Že by tajný ctiteľ? Nie, moc detinské. No, ahoj Izabel, počúvaj... Zle. Ako by som jej to mohol povedať? Čo takto... Čo to... Nie, počkať, červené vlajky, oceľové meče. O nie, Esterania! Nie, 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 nie. Nie. Už by to bol rok, čo sme sa spoznali. Ach, Izabel. Ale co se stalo, stalo se. Aspoň se snažil ji zachránit. Ale keď ja som ju miloval. Ale... chápu. Nechám tě o samotě. Chudák, měl si najít jinou ženštinu. Čo to tu robí? Kde to som? Čo to je? Čo to je? Čo? Čože? Nie, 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 nie! Pomoc, prosím! Pomoc, prosím! Klid, neboj se, klid, já ti neubližím, kdo jsi? André, a vy, pane? Mé jméno není potřeba vědět, stačí, abyste mi slíbil, že jste nic neviděl. Ale ja neviem, prečo by som vám mal veriť. Protože se snažím zachránit Kvarén. To by si prijala aj Izabel. No tak jak? No dobré, nič nepoviem. Dobrá, teď jdi, nebo si ti někdo všimne. Čo je to za list? Zdravím, příteli. Pokud jsi loajální ke Kvarinu, tak nám sežeň nějaké jídlo. Neboj, odměna tě nemine. Dones nám to v 6 hodin večerní, tvůj přítel Kvé. Riskovať život za nejaký cech? No, Izabel by si to tak prijala. Nuž, budiš. Jablok nie je nikdy dosť. Tie jablka nejdu nejak vybrať.
ti dobře, Nie. co, zloděj? Nie. Musím preč. Sem! Prosím, nie. Teď budeš pinkat. Au! Nie. Ja nic neviem, ja som nič nespravil. Konečně seš tady. Omlouvám se, ale něco mě zdrželo. Jediné, co jsem našel, byl tamhle ten meč. A tahle ta přilbice. Bratrův meč a bratrova přilbice. Zanedlouho se shledáme. Díky tomu. Archibald Garik. Bratře, vítej mezi živými.